Jedná sa o najdôležitejšie dostihy cez prútené prekážky v sezóne, dotované 5500 eurami na dištanciu 4000 metrov, určené štvorročným a starším koňom. A bolo štartované, najlepšie štart zachytil Maggiore a Decameron. Za nimi cvála Sadat, kone smerujú na prvú prútenú prekážku zavedenia Maggioreho, ale ten neskočil príliš optimálne a v čele ho strieda Decameron. Takže prvé dva kone sú Maggiore, Decameron, potom na bariére na 3. mieste Sadat, vonkajšou stopou cvála Kubík v oranžovom drese, Lokotrans Slovakia pod Martinom Cagáňom, ten sa teraz posúva na 3. pozíciu. 5. je priebežne Zohír pod rukami Marcela Nováka mladšieho v žltom drese, Aga Vlachovice 6. Nikoleta na 7. mieste, Lafaro v bordovom alebo vínovom drese pod Janom Odložilom, no a posledný je Devilin Pink pod rukami Lukáša Matuského. Kone cválajú v ústrety druhej prútenej prekážke a Kubík je už na prvom mieste. Ten vždy preferoval takýto tempársky prejav z čela a Martin Cagaň mu ho dopraje, takže Kubík, Maggiore, Decameron, Sadat, Zohír, Nikoleta, Lafaro a Devilin Pink. Také je poradie pri prebiehaní pred tribúnami. Prvýkrát kone z celkového počtu 3-krát prebehnú pred tribúnami. Vedie Kubík a toto nie je falošné tempo, je to solidné tempo, pri ktorom sa koňom dobre skáče napriek chybe u posledného konia, to je Devilin Pink, ktorý zakopol o prútenú prekážku a stálo ho to pár dĺžok. Vedie teda Kubík. Druhý je poľský host Maggiore, ktorý v prútených prekážkach v kariére ešte neštartoval, má na konte 2 neúspešné štarty Steeplechase. Tretí Decameron. Naopak, toto je kôň, ktorý je už skúsený nad prúdkami. Naposledy vyhral v poľskej Vroclavi v meke poľského prekážkového turfu. Na 4. mieste priebežne Sadat. A toto je najpreferovanejší kôň pri okienkach Totalizátor. Je to hlavný favorit aj typ dostihového programu, trojnásobný tohto sezóny víťaz. Dvakrát zvíťazil v Topolčiankach Rastu v Starom Háji. Je vo vínovom drese DS Millennium pod rukami Jaroslava Mišku. 5. je v týchto chvíľach Nikoleta. Tréningová, ale nie stajňová družka Sadada. Pre Quirinus Farm v modro-červenom Nikoletu v dostihoch vedie Dominika Baranová. Na priebežne 6. mieste je Zohír v žltom drese pod Marcelom Novákom mladším. 7. je Lafaro a na poslednom 8. mieste stále od štartu Devilin Pink pod Lukášom Matuským. Kubík stále vodí tieto dostihy. Kone máme po druhýkrát v cieľovej rovinke. Skáču prekážku, ktorá sa takto o jedno kolo stane tou poslednou pred cieľovou páskou. Kubík s Martinom Cagáňom, trojnásobný prútinkársky víťaz, ten už 15-krát štartoval v prútených prekážkach. Mnohokrát aj tu v Bratislave, veľmi dobre to tu pozná. Na 2. mieste už je Sadat, Jaroslav Miška si to kontroluje z čela. 3. Maggiore, 4. Decameron, 5. Nikoleta. Dozadu sa nám trošku prepadá Zohír, pred neho ide Lafaro a na poslednom mieste od štartu Devilin Pink. Kone majú zhruba 1300 metrov po cieľovú pásku. Vedie Kubík, to tempo je celkom svižné. Dĺžku a pol za ním je Sadat. Poľský host Maggiore je na 3. mieste. Do cieľa máme 4 prútené prekážky. Kubík, Sadat, Maggiore, Decameron. Toho už Ondřej Velek mobilizuje a bude sa ho snažiť posunúť dopredu, bližšie, tam, kde sa bojuje o dotované pozície, o víťazstvo. Takisto na vyššie obrátky zapol aj Devilin Pink a odlepil sa z posledného miesta a už je v skupine prenasledovateľov. Vedie stále Kubík, a nie, už je tam Sadat, aj keď teraz urobil chybu na prútené prekážke. A máme tam pád s číslom 2, padla Nikoleta. A takisto problémy na skoku. Mal tam Zohíra, ten bude zadržaný a v čele je Sadat. Sadat pred Kubíkom. Na 3. mieste je Maggiore. Potom je tam Lafaro, Devilin Pink a Decameron. Ale Sadat už ako prvý vojde do cieľovej rovinky pred Kubíkom, ktorý dlho viedol. Sadat pod Jaroslavom Miškom. Uvidíme, či ešte bude mať prácu s Kubíkom, či s niekým iným. Super. A Sadat padá. Sadat padá a cez neho aj Kubík. Takže toto je veľmi nešťastná pozícia pre prvé dva kone a Maggiore sa v tejto chvíľach ujíma vedenia a na ňo bude útočiť Devilin Pink a takisto aj Lafaro, tak uvidíme, kto to nakoniec bude ešte stále. Je to boj o víťazstvo. Maggiore najbližšie k tribúnám, Devilin Pink po bariére, ale zdá sa, že poľský host Maggiore by toto mohol ubrániť. Maggiore, Devilin Pink a
Lafaro. Takže takto to skončí. Maggiore, Devil in Pink, Lafaro a ešte Decameron docvála na 4. mieste a to bude všetko, pretože ostatné kone do cieľa neprídu. Na poslednej výbehovej prútenej prekážke to bol Sadat, ktorý viedol a cvále si po víťazstvo, spadol však a do cieľa sa nepozrie. To nakoniec bude ešte stále, je to boj o víťazstvo. Maggiore najbližšie k tribunám, Devil in Pink po bariére, ale zdá sa, že polského z Maggiore by toto mohol ubrániť. Maggiore, Devil in Pink a Lafaro, takže takto to skončí. Maggiore, Devil in Pink, Lafaro a ešte na ňo bude útočiť Devil in Pink a takisto aj Lafaro, tak uvidíme, kto to nakoniec bude ešte stále, je to boj o víťazstvo. Maggiore najbližšie k tribunám, Devil in Pink po bariére, ale zdá sa, že polského z Maggiore by toto mohol ubrániť. Maggiore, Devil in Pink a Lafaro, takže takto to skončí. Prvé dva kone a Maggiore sa v tejto chvíli ujíma vedenia a na ňo bude útočiť Devil in Pink a takisto aj Lafaro, tak uvidíme, kto to nakoniec bude ešte stále. Je to boj o víťazstvo. Maggiore najbližšie k tribunám, Devil in Pink po bariére, ale zdá sa, že polského z Maggiore by toto mohol ubrániť. Maggiore, Devil in Pink a Lafaro, takže takto to skončí. Maggiore, Devil in Pink, Lafaro a ešte Decameron docvála na 4. mieste a to bude všetko, pretože po 43. ročníku šampiónov, ktoré sponzorsky a partnersky zastrešila firma Bruda, pána Bruna Jendrála. Touto cestou ďakujeme opäť za podporu dostihov už dlhoročnú a aj za osobnú účasť na dnešnom mítingu. No ale víťazmi 43. ročníka šampiónov, ale teda víťazom je 6-ročný tmavý hnedák Maggiore z polského chovu aj z polskej stajne, respektíve stajne registrovanej v Polsku. Ale je to, dá sa povedať, taká rodina, firma Benšovcov. Takže David Benš zastupuje stajňu, Probeko Rostislav Benš bol v sedle Maggioreho a cenu si takisto príde prevziať mladý muž Honza Wroblewski. Takže páni, nech sa páči, poďte na pódium. Môžete im zatlieskať, samozrejme. Poprosíme o fanfáru pre víťazný tím a čestné ceny odovzdá pán Bruno Jendrál, majiteľ firmy Bruda. Tých cien je tento raz viac ako obvykle. Ešte raz teda blahoželáme. V tomto roku Maggiore je to tretí štart po pomerne dlhšej prestávke. O to sladšie víťazstvo. Ešte spoločná fotografia. Ešte raz váš potlesk pre víťazný realizačný tím, stajňa Probeko, trénerka Marlena Stanislavská, takto ju na diaľku pozdravujeme a jazdec Rostislav Benš. Ešte raz teda blahoželanie a víťaza 43. ročníka prúteniek šampiónov spoločnosti Bruda môžeme poslať z pedoku naspäť do stajní.
Tak Maggiore ukázal svoje kvality, ale my sme teda na dráhe videli, že to víťazstvo, nechcem povedať, že vám spadlo do klína, jak sa hovorí, ako boli ste tam, ale zrejme je to aj za cenu možno smoly tých, čo cvaleli pred vami. Ako ste to vnímali? Bolo ťažké sa im vyhnúť, alebo bolo to také bezpečné už z tej pozície, kde vy ste boli? Jo, tak z té pozice, kde já jsem byl, tak už jsem se jim vyhl tak bezpečně, no. A jasné, že bylo štěstí, bo kdyby nespadli, tak byl druhý, ale aj tak štěstí musí být, no. Maggiore dlhšie pauzoval, bol tam nejaký zdravotný problém, alebo v čom to tkvelo? No, on jako dvouletý měl běhal vlastně i derby a potom šel zpátky a tam chodil military. Takže, ale potom sa znova vrátil na dostihovú dráhu, poriadne zaskákaný, jak sa hovorí, po tej skokovej príprave v militari. No jako až na ale už třetí dostih, tak už přišel na to, no. Vašim partnerom vo veľkej starohajskej steeplechase bude Herr Him, mimoriadne kvalitný kôň. Ako si s ním veríte, trúfate? Jo, tak znám ho, on už tež tady to zná, kvalitní kůň to je, tak snad aj štěstí, no. Raz. Poslední start v tom Polsku trošku nevyšel, tak snad vyjde teďka, no. Budeme vám držať palce, nech sa vás šťastie drží a samozrejme aj ostatných účastníkov. Rostislav Benč, blahoželáme. Oficiálne výsledky prúteniek šampiónov spoločnosti Bruda zvíťazil kôň číslo 6 Maggiore a Rostislav Benč. V sedle druhé miesto kôň číslo 3 Devilin Pink a jockey Lukáš Matusky, tretie miesto kôň číslo 1 Lafaro a jockey Jan odložil v sedle, štvrté miesto kôň číslo 5 Decameron. Kone číslo 7 a 8 po páde dosti nedokončili, po páde jazdca kôň číslo 2 neprišiel do cieľa a zadržaný bol kôň číslo 4. Výrok rozhodcu Boj Krk, 2,5 dĺžky a 35 dĺžok. Čas víťazného konia 4 minúty 46 sekúnd a 9 desatín, bežalo sa na 4000 metrov.